Stovky dní, tisíce kilometrov, 10 000 fotografií, desiatky krásnych stretnutí, nespočetne nádherných pohľadov, chvíľ a vôní. Kniha Slovenskou vinicou Príbeh krajiny vychádza po 15 rokoch od nafotenia prvého záberu. Viničné riadky, ich priamosť alebo zaoblenosť, mierne kopce a údolia, cesty medzi nimi a terasy na úbočiach vytvárajú krásu slovenskej vinohradníckej krajiny. Táto kniha je prvou a zatiaľ jedinou, ktorá rozpráva jej príbeh. Verím, že okrem potešenia a prekvapení vás bude inšpirovať aj k tomu, aby ste ju objavovali podobne ako ja. Thank you.